Já vás tu vítám u ďalšieho videa z Ríše Exemfidžit a vítam vás u tretieho partu alebo u tretieho let's playu, takého dneska kratšieho z V6-ky. Veľa ľudí mi opäť píše, neviem či ste to stále nepochopili, že či ma vykradli alebo či som skončil alebo predal veci, proste veci mám tu nahádzané. Snažím sa proste padnúť v priečke, aby som mohol vlastne potom v pohode klikať tohu a disponovať nejakými goldami, pretože teraz sa to tu seká o každých 10 goldov, čo máte na ruke, takže preto. Ja momentálne som medzi levelami 20, ktoré ma určite nedajú, keď budem klikať tohu, chápete to, už dúfam. Konečne, no a dneska podľa názvu ste si už určite stihli prečítať. Ukážeme si moju pevnosť, ktorú som začal stavať včera, alebo predvčerom. Momentálne som 30. pevnosti, bol som už v top 20. Lepšia už len Tríša, je to o jedno vylepšenie, čo sa týče CZSK, takže myslím si, že celkom som to pekne rozostával, škoda, že som cez ten Gold Devil nestihol toho viac postavať. Ale tak čo už, ukážeme si to vlastne, ako sme na tom. A to je pevnosť na 3, delnická ubikace na 2, doly mám na 3, mám už prvý stupeň pokladnice a dúl nad drahokami. Momentálne som na hlídke, takže nebudeme robiť nič. Bude to skôr také informačné video, plus vám vysvetlím, ako by ste mali začať stavať pevnosť. Pre tých, ja furt nemám kľúč, baby rage. Pre tých, čo vlastne začnú stavať napríklad dneska pevnosť. Takže ja som začal tým, že som si postavil proste pevnosť. Tým sa vám vlastne odblokovali aj doly. Snažím sa to držať tak, že dám si pevnosť. Keď si dám pevnosť na 4, tak sa snažím držať tieto dve veci tiež na takej istej úrovni, ako je pevnosť. No jo, ja by som vlastne už mohol, nie, toto môžem až od 4, takže vojakov budem dneska dúfam stavať, dúfam, že nám dneska pevnosť na 4. No a plus delnickú ubikáciu tiež sa snažím tak, aby sa mi to menej stávalo, aby to malo nižší čas, vidíte, že mám to rýchlosť výstavby znížená o 10%, ďalšia úroveň o 15%, takže či máte vyšší stupeň delnické ubikácie, tak sa vám to rýchlejšie stáva všetko. Plus dúl nad drahokami, ale to mi príde trošku ako dosť drahé momentálne bez goldementu dávať 300 goldov za jeden gem, ktorý bude dávať typujem tak 10, čo je dosť málo. Dneska vlastne bude livestream, takže určite nezabudnite dojsť, bude od 14.00. Budem tam klikať touhu, budem stavať pevnosť, budem odpovedať na vaše otázky, ak niečomu nerozumiete ohľadom pevnosti alebo rozbehu postav. Takže určite sa nezabudnite zastaviť. Plus vlastne, keď doklikám touhu, budem klikať u toho aj album. No a keď doklikáme touhu, tak si spolu preklikáme nové veci. Dúfam, že všetky, pretože sú tu niektoré celkom dosť staré. No a potom by sme zašli do podzemiek. Takže to by bolo asi tak všetko, čo som chcel dneska. Takže nebojte sa, keď nemám na sebe veci, tak proste zámerne chcem sa prepadnúť v mieste. No a pokladnica vám vlastne dáva jeden slot, vidíte, že tu mám vďaka tej pokladnici tento vrchný slot už jeden. Takže dnešný cieľ bude asi dať pevnosť na 4 plus, vyrobiť vojakov a začať okrádať nebohých nejakých. Ako 69 vylepšenie, takže typek to cez houby dával určite. Pretože ja som to tiež tak nejak po 25-ke dával. Dúfam, že sa mi dneska podarí dať level 30, aby sme mali tretí kľúč. No a v podzemkách si myslím, že by sme mali dať už, keď pretočíme veci. Minimálne tieto dve, čo sú tu. No a potom sa vlastne uvidím. By mu asi zobrali mobil. Takže ešte raz. Od 14.00 bude livestream. Program bude ako vždycky klasický shakes, potom chvíľu Pokémoni a večer mám pripravenú somu, Kohororovku a plus Tomb Raider. Nie je tu novú, ale tu starú. Chcel by som si ju ešte raz prejsť, pretože Pavel mi vlastne donátol všetky tieto datadisky a všetky vylepšenia, čo sú k tej hre. Takže by som si to chcel vychutnať ešte raz s tým. Takže Shakes, Pokémony, tak toto nejak bude nasledovať, potom asi Tomb Raider a nakoniec Soma. Uvidíme ešte, ak nejako sa dohodneme, tak určite nezabudnite dojsť, mal by dojsť aj Kugi. Chcel len točiť nejaké video na svoj kanál, na mojom livestreame, neviem či to bude vlastne točiť, pretože potom povedal, že si nie je tým istý, či to bude točiť, ale určite príde, mal by prísť aj Kugi. Takže budem asi robiť aj nejaký záznam z tých podzemiek, plus to skúsim nejako zostrihať, takže bude to opäť sranda, takže určite nezabudnite dojsť.
Takže ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudni zanechať like, napísať nejaký komentík. No a ja sa s vami ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.